Chcem vám ukázať jednu vec, ktorá mi extrémne pomohla na trávenie a myslím, že by fakt mohla pomôcť aj niektorým z vás. Jedná sa o živé probiotika značky Simprove. Kto to pozná, vie, kto to nepozná, tak sú to probiotika, u ktorých je dokázané, že prežijú cestu až do čriev. Inak po celom internete je 1 000 000 recenzií na nich a sú perfektné. A moja mamka, čo mávala veľmi časté zápaly čriev, si ich nevie vynachváliť. Ja osobne mala som veľmi často taký nafúknutý žalúdok, nafúknuté čreva, taký veľmi iritovaný traviaci systém. Toto mi fakt pomohlo. Po 3 týždňoch som videla rozdiel. Ale odporúča sa ich brať aspoň 3 mesiace, aby človek si napravil tú mikroflóru. A ja vám normálne poviem pravdu, že som premýšľala, ako budem riešiť probiotika na dovolenke, pretože predsa len na dovolenke človek skúša nové jedlá a ja sa tam nechcem úplne obmedzovať, že toto mi poškodí a toto ma podráždi a tak ďalej. A normálne mi doposlali on-go verziu, ktorú som ani nevedela, že majú, takže úplne ďakujem krásne vlastne. On-the-go verzia 7 dávok, ktoré už nemusia byť v chladničke. Tieto po otvorení skladujete v chladničke. Ale keďže tieto po otvorení hneď vypijete, lebo je to jedna dávka, tak si ich môžete zobrať so sebou kdekoľvek idete. Aspoň 7 dní mi to pokrie a je to úplne super idea.